Takže oficiálne prvá panelová diskusia na Open Source víkende. Téma je profesionálne použitie open source softvéru, čiže profesionálny vývoj, nasadenie, použitie v korporáciách, ale aj v akadémii. Všeobecne tam, kde sa to neberie ako hobby, ale skôr ako niečo, čo produkuje hodnoty, za čo možno treba platiť, alebo proste nejakým iným spôsobom to profesionálne viesť. Takže ja najprv odovzdám hlas diskutujúcim, nech sa troška rýchlo predstavia pre tých, čo neboli na prednáškach. A nejako rozprúdime tému a potom hneď vám dám hlas vám, aby ste sa vedeli zapojiť. Tak, prosím. Dobre, čiže moje meno je Tomáš Horníček, pracujem v spoločnosti Hornič Slovensko viac ako 16 rokov, z toho asi 10 rokov som na architektonickej pozícii. Čo sa týka mňa a open sourceu, tak pred 16 rokmi som veľmi koketoval s open sourceom, teraz s ním začínam znovu koketovať a teda snažím sa o to, aby sme u nás vo firme používali open source čo najviac. Tak, ja som Robo Varga, som technickým riaditeľom Pantheon Technologies, čo je v podstate software house, rídzo slovenská firma, jedna taká asi stredne veľká firma. Zaoberáme sa developmentom plus kadejaké zákazky kadečo. Za tú asi, ja neviem koľko, 15-ročnú históriu, už si zase nepamätám, aké číslo to je, sme prešli od komerčných riešení, one-off riešení, kadejakých produktov, až do toho, že momentálne približne 2/3 našich developerov pracujú na open source a pridružených technológiách, takže sme taká viac menej open sourceová spoločnosť momentálne. Ja som Rado Semančík, spoluvlastním maličkú firmu, ktorá robí vývoj čisto open sourceový vývoj, čisto open sourceového produktu Midpoint. Je nás dokopy asi 10 duší, kompletne to financujeme sami. Vývoj funguje momentálne už v podstate 6. rok. Začína mať úspech kade-tade vo svete. Ja som Ďuro Bednár, som spoluzakladateľom troch IT-čkových firiem, ktoré veľmi používajú open source, často implementujú a občas aj vyvíjajú nejaký a publikujú. A okrem toho som spoluzakladateľom Progress Baru v Bratislave a Paralelný polis v Prahe, čo sú hackerspacey a také zaujímavé miesta, kde sa stretáva aj open sourceová komunita. A myslím si, že aj neziskovky dokážu produkovať hodnoty. takže myslím si, že tieto dve organizácie ich tiež produkujú, aj keď teda to nie je vo forme zisku na nejakej výsledovke, ale tiež to musí byť nejakým spôsobom udržateľné. A možno napríklad taký veľmi pekný príklad, lebo bavíme sa o otvorených technológiách, otvorených štandardoch, open source, tak napríklad Paralelný polis má takú kaviareň, ktorá sa vyznačuje tým, že hrá napríklad iba Creative Commons hudbu a dokonca vybrali takú, čo sa dá aj počúvať, takže to je tiež ako jedna z vecí, že keď prišla teda česká obdoba slovenskej sozy si vypýtať výpalné, tak sme im dali textový súbor, že toto je teda hudba, ktorú hráme a môžeme ju hrať zadarmo, takže tak. Zdravím, ja som Gabo Lachman, som spolumajiteľ spoločnosti EEA. Tí, ktorí ju poznáte alebo nepoznáte, je to firma, ktorá je už takmer 25 rokov na slovenskom trhu. Sme systémový integrátor a vyvíjame technológie takmer výhradne na open sourceových platformách a frameworkoch. Ja sa roky venujem vlastne business analýze a práci so zákazníkmi. No a nejaké ďalšie aktivity dlhoročne vlastne zastupujem SOIT v PS3 na ministerstve financií v štandardizácii. Som spoluzakladateľom spoločnosti Utopia, kde jedna z tých súčastí je vlastne Open Data komunita, čiže partia, ktorá pretláčala štandardy a rozbeh Open Data na Slovensku spolu s kopec ďalšími dobrovoľníkmi. No a v neposlednom rade minulý rok sme založili organizáciu Slovensko Digital, ktorá sa
zvýraznila za posledné obdobie celkom výrazne v návrhoch, ako stransparentniť tento IT-čkový chliev na Slovensku a akým spôsobom to tu trochu zmeniť a akým spôsobom otvoriť práve priestor pre menšie stredné firmy, pre otvorený software a tak ďalej. Dobre, tak na rozohratí nahodím takú tú prvú tému, otázku, a to je kvalita open source softvéru. Čiže prvá otázka, ako vnímate kvalitu open source softvéru? Je open source software dosť dobrý? Ako vnímate ten pomer cena, výkon, povedzme, aj keď tá cena pri open source je taká trocha otázna. Dobre, Tomáš. No, pomer cena, výkon u open sourceu, ako som spomínal v mojej prezentácii, open source je zadarmo, takže cenu nechcem platiť žiadnu. A tá kvalita u dlhodobých projektov je tá kvalita naozaj veľmi dobrá, rokmi overená. U tých novších projektoch si nie som veľmi úplne istý tou kvalitou. A teda, ak si položím otázku tak, že pôjdem za našim decision makerom a poviem mu, tuto máš open sourceový produkt, tuto máš komerčný produkt, stoja rovnako, ktorý si vyberieš. Čo myslíš, ktorý si vyberie? Prečo? Lebo ste korporácia. No, vyberie si komerčný, lebo za komerčným niekto stojí. Za open sourceom zdarlivo nestojí nikto. Z môjho pohľadu za open sourceovým stoja všetci ľudia, ktorí sedia tuto teraz oproti nám. A preto ja si myslím, že je v ich rukách a vo vašich rukách, lebo vy na to máte aj firmy, aby si povedzme do najbližších 5 rokov, lebo v korporácii sa stratégia robí na 5 rokov, ten open source tú cestu k nám našiel. No, kvalita open source softvéru záleží na tom, že aký veľký projekt to je a kde je v tej životnej fáze typicky projektu, pretože ten open sourceový projekt niekto napísal, zvyčajne je to developer, developeri zvyčajne neradi testujú a neradi dokumentujú. A to znamená, že na to, aby bola dokumentácia a testy, to niekto musí spraviť. Keďže developerovi sa to nechce, tak to musí buď spraviť komunita, ak vôbec nejaká existuje, alebo potom tam musí byť nejaký technical writer, ktorý to vysvetlí, že ako ten software používať, a musí tam byť ešte nejaký tester, ktorý vymyslí, ako to otestovať a naimplementuje všetky tie testy a tak ďalej a tak podobne. Buď sa to nájde v open sourceovej komunite a je to komunitný proces, alebo potom niekto za to musí zacvakať. Pretože developer nebude písať testy, lebo on už má vymyslené ďalšiu skvelú feature, ktorú tam dorobí a ktorá bude fungovať 80% času, 15% ti to dá useful error hlášku a 5% ti to zje tvoju mačku. Ale preňho to funguje, preňho je to dosť dobré, na základe toho feedbacku, ktorý on má, preňho je to dosť dobré. Ešte jednu vec podotknem, ak ten open source software nie je dobrý, jeho strašnou výhodou je, že keď mi rieši 80% problémov, tak ho zlepším, lebo to môžem, lebo je to moje právo. Ak som to ja, tak nemôžem. Myslím, že by si mal na to spraviť pracovný postup. A založiť komisiu. No, inak na to testovanie mám celku dobrú fintu. U nás developeri robia aj support. To znamená, že čo si neotestujú, tak potom trpia v noci, neskoro večer. Tak na to sme našli spôsob, ako developerov donútiť, aby robili testy a robia to radi. Však. Dobre, ale celkovo môj názor na kvalitu je asi taký, ako Tomášov aj Robov. Čím starší projekt, tým väčšinou kvalitnejší, ak je živý. Tie projekty musia dozrieť. A pri open source to nevidím nejako veľmi rozdielne oproti komercii. Aj v open source sú zlé projekty a dobré projekty, ako v komerčných softvéroch. Čo je možno ale v open source
troška iné je jednak to, že je tam tá komunita, čo v podstate môže ten produkt zlepšiť. A teraz sa začínajú pomaly vynárať firmy, ktoré dokážu poskytnúť aj komerčný support a nejako tú kvalitu aspoň čiastočne zaručiť. Čo je ale problém tak trochu mimo z biznisu, je, že kvalita sa veľmi ťažko predáva. Zákazníci pozerajú na zoznam features, pozerajú na to, ak pozerajú na kvalitu, tak pozerajú, či to má dostatočný výkon. Ale ťažko sa pozerá na stabilitu, on sa to aj ťažko testuje. Čiže kvalita vidím z tohto problému aj ako zákaznícky problém, nie len problém dodávateľa, pretože zákazníci si nevždy vedia dobre vybrať a tú kvalitu dobre zhodnotiť. A keď si už vyberú, tak za ním nechcú platiť. Lebo open source je zadarmo. No, ja si myslím, že je to veľmi podobné ako pri komerčnom softvéri. Teraz sú veľmi v móde také všelijaké lean startup firmy, že rýchlo na kolene niečo naprogramujem a zistím, či to viem predať a to môže mať teda veľmi pochybnú kvalitu a aj dokonca za ňu chcú peniaze. Čiže je to podľa mňa projekt od projektu. Rozdiely sú také, že tú kvalitu jednak viem vyhodnotiť. To znamená, že v open source projekte sa viem pozrieť do nejakého backtracking systému, viem sa pozrieť, či reagujú na otvorené tikety, či ich zatvárajú, či to nejakým spôsobom žije. Keby som ako veľmi, že môj život závisí na nejakom open sourceovom projekte, tak sa pozriem aspoň do 4 zdrojákov, či ako koder nie je úplné prasa. A výhoda open sourceu je v tom, že keď ten koder je prasa, tak sa buď bojí ten svoj kód zverejniť, alebo keď ho náhodou zverejní, tak nebude mať žiadnych ďalších kontribútorov, lebo sa toho nechce nikto dotknúť. Je to pekne vidno u projektoch, ktoré boli zatvorené a potom ich uvoľnili, tak sa veľmi často teda ľudia čudovali, že ako si za toto bol niekto schopný pýtať peniaze. Čiže ja si myslím, že v tej kvalite je to veľmi rôzne a je to v zásade jednak jednej ku komerčnému softvéru, ktorý môže byť takisto škaredý, aj keď na marketingových materiáloch vyzerá pekne. Ja len rýchla otázka, Tomáš, vy sa pozeráte vo firme na zdrojáky alebo na backtracking systém? Mailing listy? No, čo sa týka zdrojákov, tak nemal by som to asi hovoriť, ale veľmi sa nepozeráme. Čo je spôsobené tým, že v našom prípade development pre nás robí partner, tretia strana. To znamená, u nás tých veľa ľudí, ktorí by v tom zdrojáku niečo videli, není. Čo sa týka backtrackingu, releaseovania, tam sa pozeráme a je to jeden z ukazovateľov, ktorý rozhoduje naozaj o tom, že či do toho produktu ideme alebo neideme. Na druhej strane je pravda, že je to ukazovateľ, ktorý hovorí o tom, že či ideme do tohto produktu open sourceového alebo tohto open sourceového. Keďže ku komerčnému nič také neexistuje, tak to nemáme s čím porovnávať. No podľa mňa je dôležitá jedna vec, ktorá je dôležitá teda aj pri komerčnom, aj pre nekomerčnom alebo otvorenom softveri, a to je mať tú skúsenosť, čo s daným softverom nejde robiť, alebo na čo ten softver nie je dobrý. Lebo jeden z najväčších problémov pri väčších IT-čkových projektov, že sa zakopete s daným frameworkom v nejakej slepej uličke, kde už potom nemáte zdroje na to, aby ste sa vrátili späť. Takže v tomto jedna taká rada, keď si vyberáte platformu, je dobré sa fyzicky poznať s niekým, nemusí to byť teda niekto z Bratislavy, ale poznať nejakú skupinu developerov, ktorí už danú platformu niekde použili alebo nasadili. Čo sa týka kvality, keď teda sa bavíme o tom, že ako si vyberať správnu platformu, tak je dobré sledovať výskum. Teda researchové projekty, ktoré sú podporované buď Európskou úniou alebo podobne. A tam je pekne vidno, že ktoré projekty sú ako keby tak ťahané, ktoré proste vbiehajú do mnohých výskumných projektov a z toho sa dá potom nájsť platformy, knižnice a tak ďalej, ktoré sú dobré. No čo sa týka samotnej kvality ako takej, pre
pre nás je asi možno, že najlepšia alebo najzaujímavejšie to, že dá sa vlastne beta testovať nejaký proof of concept bez toho, aby som musel podpísať s niekým nejaké zmluvy, zaväzovať sa a dlhodobo byť potom otravovaný nejakým obchodníkom. Čiže je možné dať, ja neviem, 20-30 mendejov na to pred väčším projektom, že vezmeme 3-4 platformy a fakt ich môžeme odskúšať. To je jedna z hlavných výhod otvoreného softveru. Lebo pravda, že každý vám povie, že si môžete stiahnuť niečo z webu, ale vždycky to má nejaké konsekvencie, vždycky je to nejako obmedzené a tak ďalej. Ja si myslím, že open source software je v princípe kvalitnejší, keď sa bavíme o fakt zabehnutých projektoch, ja neviem, ako je JBoss alebo podobne, kde fakt sa môžete spoľahnúť na to, lebo na týchto platformách dneska beží povedzme viacej veľkých komerčných projektov ako na uzavretých platformách, takže toto sú platformy, ktorým vyslovene dôverujem, alebo povedzme Postgres a tak ďalej, takže... Môžem jednu otázku? Gabo, ty si spomínal, že bolo by dobré, aby som si našiel skupinu developerov, ktorí s tým majú skúsenosť. Ako túto skupinu developerov nájdem? Lebo pokiaľ viem, tak neexistuje žiadny nejaký katalóg open sourceových riešení a ľudí. Ja sám som viackrát narazil na to, že hľadal som open sourceový produkt pre nejakú konkrétnu oblasť, napríklad Enterprise Mobility Management, to znamená nejaký mobile device management klient, ktorý mám v tomto v telefóne. Našiel som open sourceový produkt, našiel som ich niekoľko, ale ako nájsť tých ľudí, ktorí s tým majú skúsenosť? Tak v tomto ti asi neporadím, ako nájsť ľudí na nejakú konkrétnu vec, ktorú ty hľadáš, ale všeobecne ja sa väčšinou riadím tým a naši architekti, že nejdeme pri väčších projektov do platformy, ktorú by niekto okolo nás nepoznal. To nerobíme nikdy. Hej. Zo zásady to nerobíme. Ale mnohokrát robíme to, že ideme do neprebádanej platformy vtedy, keď zákazník si to lajzne a ide vyslovene do toho biznis modelu, že si povieme, že ideme to odskúšať, je tam veľké riziko, my dáme, ja neviem, 50%, ty dáš 50% na úvodnú fázu, kedy urobíme nejaký beta test a pravda, že to sú projekty, ktoré treba kvalitne potom pokryť testovaním a mať scenáre, ako vlastne vyhodnotiť to, že je to správne alebo nie je to správne. Ale na to musí zákazník naozaj, ak sa hovorí, mať gule, že ide do niečoho takéhoto a darí sa takých zákazníkov občas nájsť. Moja otázka skôr smerovala k tomu, že keď ja ako zákazník potrebujem niečo, ja neviem, hej, vymyslím si, idem implementovať e-shop, nájdem si nejaký konkrétny open sourceový e-shop a ako nájdem tých ľudí, ktorí s tým e-shopom vedia robiť. To neviem. Skúšal si spýtať sa na mailing liste? Toho konkrétneho produktu? Neskúšal. Dobre, na budúce budem vedieť, ale možno, ak by existovalo nejaké directory, kde by sa mohli, ja neviem, prihlasovať ľudia, ktorí majú skúsenosti s nejakými konkrétnymi produktami, technológiami. Myslím si, že jednak by to pomohlo aj open sourceovým firmám, lebo ak by to bolo aj pre jednotlivcov, tak jednotlivci by firmy by mohli nájsť možno jednotlivcov k sebe do týmu. A jednak by to určite pomohlo aj zákazníkom, lebo by mali contact point. Tak toto závisí v podstate zase od toho, aký ten projekt je. Pokiaľ je projekt naozaj manažovaný profesionálne, napríklad tak ako je Open Daylight, tak keď napíšeš www.opendaylight.org, tak prvé, čo na teba vyskočí, je pekné logo a hneď pod tým máš Get Started a Use Cases a Deployments a máš tam mapu firiem, máš tam klikátko, že áno, toto sú partneri, ktorí ti vedia robiť customizáciu, títo predávajú komerčné riešenia, v tomto je to správne deploynuté, obsahuje to v nejakom riešení, je to vnútri zabudovaný, síce ten Open Daylight tam nevidíš, ale v skutočnosti tam vnútri niekde je. Ale to zase vyžaduje, aby sa o to niekto staral a ten niekto, aby vedel, že toto je naozaj potrebné. Ja si dovolím ešte nesúhlasiť. Ja si myslím, že čo sa týka toho, čo hovoril Gabo, že cesta, že zistím, či sa to používa v research projekte, funguje iba vtedy, keď je nejaká šanca, že ten projekt bude pokračovať ďalej potom, ako skončí funding tomu projektu. Napríklad viem, že isté obdobie nebol
podporovaný, alebo nebol až taký radikálny vývoj v Postgrese, lebo zrovna ako tá skupinka, ktorá to vtedy vyvíjala, tak na to zrovna nemala peniaze na univerzite. A ďalšie pekné príklady, kedy to nefunguje, sú akademické distribuované file systémy, ktoré fungujú podľa toho, či sú v ročníku šikovní študenti alebo nie sú. Takže ja viem asi, na čo naráža, že v akých typoch projektoch sa to používa, množstvo projektov, hej. Ale že keď je to vyslovene nejaký open sourceový projekt, v spracovaní jazyka je to teda tiež bežná vec, že ak je to open sourceový projekt, ktorý existuje len preto, že je súčasťou nejakého grantového programu Európskej únie alebo kohokoľvek, to je jedno, tak sa treba pozrieť, že či to naozaj používa aj niekto iný ako v rámci toho projektu. Jo, tak ja doplním. Ja som to myslel tak, že keď viacero tých projektov využíva nejakú platformu a fakt je, že hypuje tá platforma v tom researchi, tak je veľká šanca, že ten investment z researchu tú platformu posunie niekde. Ja dám jeden príklad pre Národnú galériu. Sme v nejakom čase sa rozhodli, že pristúpime úplne inak, že nebudeme relačne ukladať data, ale že ich budeme ukladať ako tripostory. V čase, keď tripostory ešte boli len koncept, vyslovene, že triplety boli známe, ale neboli žiadne výkonné platformy. A vtedy v rámci Európeány viacero projektov testovalo Fedoru, čo bol vtedy obrovský risk, ale povedali sme si, OK, tak keď ide, ja neviem, 20 projektov do Fedory, tak je to nejaká cesta, takže dneska sa to ukázalo ako správna cesta. Už sú aj iné tripostory, už sú aj komerčné, ale medzi tým vlastne tá galéria funguje na parádnom otvorenom riešení od spodku až úplne hore, až po portál, kde niekoľko dodávateľov v rámci vrátane interných ľudí boli schopní ten projekt rozvíjať. Takže toto bol taký výstrel trošku naslepo, ale cez ten research sme mali takú istotu, že pár rokov to nezamrie, hej, ten smer, takže tak. Dobre, poďme dať šancu publiku. Nech ľudia, čo tu sedia, majú aj príležitosť niečo povedať. Otázky, témy. Takže otázka je na dohodu TTIP, či sa tam má nejako obmedzovať open source. Ja pravdu povedať netuším, čiže... Ja si myslím, že nie. Neviem, či tá dohoda je vôbec verejná na toľko, aby sa to dalo tá otázka odpovedať. Takže otázka je na klebety, či náhodou niekto niečo vie. Keď niekto chcete troška dlhšie vyjadrenie, chyťte si mikrofón, hej, aby to bolo počuť aj na webe, aj tí, čo to majú počuť. K tomu jednu vec povedať, že teda nečítal som tú zmluvu detailne, iba niektoré časti, čo boli vonku, ale poznám sa s tou partiou, ktorá riešila software freedom akože v tej predchádzajúcej fáze, keď sa riešili softwarové patenty a podobne a tí sa netvária teraz nejako v panike, hej, a venujú sa tej téme ďalej. Takže myslím si, že TTIP ako také nejde vyslovene do tohoto. Je tam skôr ten potenciálny problém s tým arbitrážnym právom, kde by teoreticky niekto mohol žalovať krajinu Európskej únie, keby sme to podpísali, že ideme proti trhu, tým, že by sme nejakým spôsobom zvýhodňovali otvorený software. A otvorený software v Európskej únii všeobecne dneska je zvýhodňovaný cez tú vyhlášku, kde odporúčajú, aby sa obstarávali s nejakou prioritou, kdežto na Slovensku je to zásadný problém. Niekoľkokrát sme jednali s ministerstvom financií, kde nám bolo povedané, že je to zasahovanie do trhu, keby bola táto vyhláška vyžadovaná pri obstarávaniach. Z mojej strany tie firmy, ktoré sú aj veľké firmy, ktoré zase, s ktorými spolupracujeme v rámci Open Daylightu, pravdepodobne asi aj vedia, ako to vyzerá, aké dopady to má a ak vidíme nejaký buy-in, tak je to väčší buy-in do open sourceu. Zatiaľ nikto ani len nenaznačil, že by mohol byť z tohto nejaký problém zásadného charakteru, takže zatiaľ to vyzerá OK. Dobre, ďakujem. Ďalšie otázky?
Čiže otázka bola taká, že či Orange chce v rozsiahlej miere teraz používať open source. Tá odpoveď je taká, že v rámci našich lokálnych princípov, aj v rámci grupových princípov, alebo teda rozhodnutia, ktoré bolo ešte v roku 2012, naozaj ten open source sa stáva prvou voľbou. Není to niečo, čo by sme mali vo svojej DNA, myslím my ako väčšina firmy, ale naozaj môžem sledovať, že za tých posledných 2-3 roky ten pohľad na open source sa trošku zmenil a zmenil sa z toho pozitívneho hľadiska. Čomu asi pomohla aj kríza, že naozaj očakávame, že tým, že budeme nasadzovať open source, tak jednak ušetríme nejaké náklady a po druhé, že si viacej uvoľníme ruky. To znamená, nebudeme mať vendor lock-in na nejakého konkrétneho produktového dodávateľa. Jasné, čiže otázka bola taká, že či máme v rámci našich nákupných procesov nejakú zmienku o tom, že ten open source je preferovaný. No, na úrovni skupiny máme, na lokálnej úrovni to zatiaľ nikde v nejakých procesoch, postupoch nie je. Je to naozaj o tom, že my vyhlásime tender, že hľadáme autora, že potrebujeme implementovať takéto a takéto riešenie. Oslovujeme väčšinou konkrétne firmy. Toto je ten problém, ktorý súvisí s tým, čo som spomínal na mojej prezentácii, že je ťažké dostať sa do korporácie a preto proste, ak open sourceové firmy chcú, aby sa do toho tendra dostali, tak sa musia spojiť s čertom diablom, robiť pre-sales, proste dráždiť alebo tlačiť na tú pílu u nás, aby, keď sa bude robiť zoznam firiem, boli medzi tými vybranými, ktorí dostanú tú možnosť urobiť tú ponuku. Ja by som k tomu dodal možno troška všeobecne aj pri našich zákazníkoch cítiť, že ten open source ide do popredia, že je to preferované riešenia, ale nikdy sme sa zatiaľ nestretli s tým, že by niekto vyslovene mal formálne zadefinované, že open source hneď ako prvý a veľmi preferovaný. To nie. Ale je taká všeobecná zmena atmosféry na trhu, že open source všeobecne sa preferuje. Ja mám opačnú skúsenosť. Za posledné 2 roky väčšina tendrov, do ktorých sme išli, boli na open sourceové platformy a komerčné subjekty vyslovene vyžadovali open source. A to sa bavíme už o veľkých brandoch ako O2 a podobne, ktorí to dávajú do obstarávaní úplne exaktne, že má to byť platforma, ktorá je otvorená. Takže mení sa to, výrazne sa to mení. Dokonca zažil som aj v Orange obstarávanie priamo na LiveRay a podobne, kde bolo zadefinované, že má to byť LiveRay a má to byť Community Edition a tak ďalej, takže deje sa to. To isté v prípade platformiem, ako sú aplikačné servery, dneska už úplne bežne zadefinované, má to byť Tomcat. Bodka. Hej, akože vôbec sa tam ani neuvažuje o nejakých konkrétnych možnostiach výberu z viacerých možností, takže v komerčnom svete to začína byť úplne že preferované, teda aspoň v tom prostredí, kde sa my hýbeme, a to sú firmy, ja neviem, 1000 zamestnancov a viac. Ja doplním, takisto formálne máme ten princíp, že open source je preferovaný a takisto máme set štandardov, či už pre úroveň tých operačných systémov, databáz alebo aplikačných serverov, kde máme priamo povedané, že operačný systém Linux, databáza MySQL, aplikačný server JBoss. V prípade, ak chcete použiť niečo iné, musíte zdôvodniť, že prečo. Čiže na tejto úrovni to máme aj my. Ja by som ešte zovšeobecnil. Z toho, čo vidím, všeobecne sieťoví operátori napríklad, tak asi už majú plné zuby vendor lock-inu
A kde sa dá, tam pokiaľ oni vidia akokoľvek skvelé riešenie, ktoré vidia, že je vertikálne integrované a že je za tým aj konzorcium vendorov, ale vidia, že toto je riešenie, ktoré funguje takto a buď to bude v tomto vertikálnom stacku, alebo to tam nebude, tak tí key decision makery od toho idú automaticky preč. Absolútne toto je pre nich big no-no, lebo v podstate potom na supporte strácajú nenormálne množstvo peňazí a tým pádom sú tlačení. A na to, aby rozbili ten vertikálny stack, tak tie komponenty musia byť reusable, relicenseable a tak ďalej. A to tlačí ten open source v tých networkových operátorov, o ktorých ja viem. Toto môžem potvrdiť. Ja by som možno zareagoval k tomu, že z toho tvojho vyjadrenia mám taký pocit, že to by mala byť ako naša úloha dodávateľov sa pretlačiť do korporácie a aj napriek tomu, že bude musieť spáliť mendeje a mesiace a roky na nejakom pre-salese, chodiť na kávičku, rozprávať sa s 10 tvojimi kolegami a presvedčiť ich, že open source je fajn a potom ako absolvovať strašne zložitý byrokratický proces všelijakých formulárov a committees a neviem čo. Moja skúsenosť je taká, že vždy, keď sme toto spravili, tak buď to celé bolo inak a podmienky boli nastavené úplne inak a proste tie kávičkovacie mendeje a obedy boli spálené úplne zbytočne. A druhá veľmi častá vec, ktorá sa nám stala, je, že samozrejme zákazník korporátny tomu neverí a keďže je ľahké spraviť proof of concept, tak ešte chce po nás, aby sme spálili veľa mendejov na tom, že im dáme proof of concept. A potom vo finále si to teda kúpia o 10% lacnejšie od niekoho iného, ktorý tie mendeje vôbec nespálil, lebo už sú presvedčení, že toto open sourceové riešenie je fajn a nemá do toho nainvestované. Môj pohľad na to je taký, že ja chcem dodávať zákazníkom, ktorí majú problém, nejakým spôsobom prídu na to, že im ho ja viem najlepšie vyriešiť a ja nemám potrebu ako presviečať nejakú korporáciu o tom, že má ísť do nejakého open sourceu, pretože to je predovšetkým úloha tej korporácie, aby si uvedomila, že je to pre ňu nejaká konkurenčná výhoda, ak je. Ak nie, tak to nemá prečo robiť, nech si kľudne kúpi komerčný software. Čiže ako z môjho pohľadu, hlavne vtedy, keď je ten trh nastavený tak, že dodávateľia majú skôr problém dodávať, lebo majú málo ľudí a nie je problém predávať, čo momentálne tá situácia je, tak mne ako príde myšlienka, že ja budem edukovať nejaký Orange alebo kohokoľvek iného, aby používal open source, to je pre mňa vyhodený čas. Čiže to je akože taký druhý pohľad, že nevidím dôvod, prečo by som to mal robiť. Rozumieš tomu správne, presne toto očakávam. A áno, aj vrátanie toho proof of conceptu, ktorý ale teda nemusí byť for free, ale vieme sa dohodnúť, že nejaké peniaze na tom investujeme. Ale dodáš za 3 týždne. Nie, ale naozaj ide o to, že tá korporácia trochu žije vo svojom vlastnom svete. A to, čo ja by som od vás chcel, je to, aby vy ste vytvorili ten demand u toho zákazníka. Pretože keď ja prídem na to, že si potrebujem kúpiť hen takú fľašu vody, tak si pôjdem kúpiť hen takú fľašu vody. A možno, že keby si ty za mnou prišiel s tým, že si mám ísť kúpiť nebublinkovú čistú, tak by som si kúpil nebublinkovú čistú. Ale neviem ani o tej nebublinkovej čistej, že existuje. Ja hovorím o tom, že toho demanduje na trhu toľko, že zrovna nepotrebujem nejaký vytvárať, lebo chytím ďalších 10, ktorí ho majú. Takže mne sa to neoplatí. Ak môžem, aby som trošku podporil, aby to nevyzeralo konfrontačne to, čo Juraj hovorí, ale to začína byť fakt. Ja si myslím, že veľké korporácie ťahajú za výrazne kratší koniec. Dobré firmy, ktoré vedia robiť open source, vôbec nemusia robiť pre-sale. My dávame, že takmer 0 do pre-sale a keď niečo náhodou do niečoho ideme, väčšinou ideme preto, že nás niekto poprosí, aby sme do toho išli. Tá situácia sa fakt radikálne zmenila. Čiže jasné, že ku vám príde niekto, dáva vám ponuku a tak ďalej, ale to je niekto na tom trhu, kto musí dávať ponuky. Akože tie šikovné firmy väčšinou sú v stave, že nejaký Orange by mal prísť a objednať si u nás 20 mendejov na vytvorenie proof of concept, či tá technológia je pre nich vhodná. A to teraz nehovorím, že by sme nejak to chceli frajerovať s Jurajom, ale
skutočnosť je naozaj taká, že dobré firmy sú vypredané a budú vypredané. Možno čo tu chýba z vašej strany, lebo pracoval som v korporácii, viem, ako to tam funguje, je, že ten rating dodávateľov je robený iba pre dodávateľov. To znamená, že musia to byť firmy, ktoré vám už dodávajú. Myslím, že sa vôbec nepozeráte na takým tým monitoringom trhu, že áno, na Slovensku tu funguje N firiem, takto sú špecializované a pozeráme sa, že kedy sa nám vyskytne interne problém, lebo vaše problémy v živote nikdy publikovať nebudete na to, aby sa nejaké verejné obstarávanie a podobné záležitosti, lebo to nemá význam u vás. A v podstate, keď idem riešiť nejaký problém, tak viem, že tieto firmy s tým robia, alebo monitorujem ten trh a napriek tomu, že to nie sú moji dodávateľia. Toto je možno niečo, neviem, či to robíte, alebo možno by ste mohli robiť. Je pravda, že od tých čias, čo už u nás nepracuješ, sa situácia trošku zmenila. Čiže áno, bolo to v minulosti tak, že väčšinou sa vyberalo z existujúcich dodávateľov, ale to práve, čo som spomínal, že za posledné 2-3 roky sa zmenilo, je to, že keď ideme do tendru, ideme aj do nových dodávateľov. Len je potrebné, aby tí dodávateľia boli korporátni. To znamená, 10 chlapová firma má veľmi, veľmi malú pravdepodobnosť. Není to nemožné, ale má veľmi malú pravdepodobnosť, že sa k nám dostane. Na druhej strane, pokiaľ sa spojí možno s nejakou ďalšou 10 chlapovou firmou, alebo si nájde nejakú väčšiu spoločnosť, konzultantov, neviem koho, tak má šancu, tak má tú šancu podstatne väčšiu. Je pravda, že to, čo spomínal Gabo a Ďuro, si ja z pohľadu korporátnika naozaj neuvedomujem a teda pre mňa, priznám sa, že je prekvapivé, že takáto situácia na Slovensku je, ale teší ma to. No, ja sa bohužiaľ musím pridať k tejto strane, alebo našťastie. Naše skúsenosti sú tiež také. Robili sme aj ponuky, kde sme robili aktívny pre-sales, korporátne, tam máme úspešnosť niekde veľmi blízko nule. Robíme veľmi často ponuky také, kde si zákazník osloví nás a tam je úspešnosť veľmi vysoká. To znamená, pre nás je aj tak trochu obchodný nezmysel investovať čas tam, kde je veľmi pravdepodobné, že nepadne na úrodnú pôdu. Ešte aby to nevyzeralo teda, že je to iba v Orange a ako to, čo hovorí Damber, vnímam aj u množstva iných firiem, čiže nie je to tak, že ako teraz som prišiel z Orange a iba tam to tak funguje, ale ako to tie problémy, o ktorých si hovoril aj v prednáške aj teraz, tak vnímam aj u iných korporátnych zákazníkov, takže to len akože, aby ste si nemysleli, že on žije v nejakej krabičke, ako žije v nejakej krabičke, ale takých krabičiek je veľa. Všade po svete. To je v poriadku, ja som do tejto diskusie išiel s tým, že tu dneska budem za diabla. Zabudol si rohy. Dobre. A ďakujem. Tento problém, čo máš ty, ak si môžeme týkať voči, povedzme, ním, tak aj oni ho majú voči, povedzme, upstreamu open sourceovému, lebo takisto ten open source upstream nerobí prísel u nich, aby použili ich framework. Takže oni musia chodiť dokola a zisťovať, ktorý je dobrý, ktorý nie je dobrý, hľadať kontakty. Takže to sa tak odvíja ďalej. Nie je to o tom, že niekto to má lepšie, niekto to má ťažšie, ale asi ten prísel je lepšie hľadať si dobré riešenia, nečakať, že tie dobré riešenia prídu ku mne sami od seba. No, týkať si kľudne môžeme, keďže si vo firme týkáme, keďže si jedným z našich dodávateľov, alebo teraz si bol. Na druhej strane, ak by som si z tohto víkendu nič neodniesol, tak si asi odnesiem toto. Že naozaj ako korporátnik žijem v krabičke a myslím si, že teda svet by sa mal prispôsobovať mne a zrazu zistím, že ten svet tak nejak o mňa nemá záujem. Aby som nebol negatívny na korporácie, mám aj také skúsenosti, kde ten engagement bol úplne jasný, kde naozaj prišiel zákazník, povedal, že mám takýto problém, dôverujem vám, že ho vyriešite
ale nechcem, aby to bolo point solution pre mňa. Očakávam, že ja vás za to síce zaplatím, ale chcem, aby to bolo open sourceové. A toto je niečo, čo je také vo firemnej kultúre veľmi. Lebo zvyčajne sa to stáva u zákazníkov, ktorí už majú nejakú históriu, majú nejakú dôveru v ten engagement a toto sa zase šíri ako lesný požiar. To znamená, že keď sa tá korporácia viacej otvorí, tak začne fungovať viacej open sourceovo a je táto konverzácia nie je takáto, ale je taká, že je tam nejaká reťaz. No, my sme na začiatku tohto roku urobili jednu pomerne veľkú vec. Asi po 16 rokoch outsourcovania sme sa rozhodli konečne niečo insourcovať. A mňa teda veľmi teší, že u nás lokálne vznikol tým developerov. Aj keď máme problém zohnať ľudí, takže ak ste PHPčkari alebo javisti, kľudne sa ozvite. A ten... Aj sem. Javisti, Pythonisti, beriem všetko. A ten cieľ je vlastne taký, že títo ľudia budú robiť na tých open sourceových onlineových systémoch a chceme, aby ten kód alebo customizácie, extensiony, ktoré do toho softvéru budú robiť, tak aby vracali naspäť komunite. Neviem, či sa to podarí, lebo mali sme takýto úmysel už asi pred 5 rokmi, vtedy sa to nepodarilo, ale vtedy tí developeri neboli u nás interne. Ja verím, že teraz, keď ich máme priamo pod palcom, tak sa nám to podarí a hádam, budeme vedieť tomu open source aj niečo splatiť. Ja v podstate dúfam, že áno, pretože napríklad zaujímavá časť našich príjmov do firmy sú peniaze, ktoré nám zákazníci platia za to, aby sme my sami rozšírili svoj vlastný produkt. Takže svet sa začína meniť. No a potom samozrejme je to aj o tom, že je to jednoduchšie pre mňa, lebo keď ja si suším nejakú extension a musím trackovať updaty upstreamu a tak ďalej, tak ako keď mám, nie úplne extension, ale napríklad keď mám nejaký patch, tak som radšej, keď je v upstreame, aby som sa o ne ďalej nemusel starať. Čiže ono je to teda nie, že ako z môjho pohľadu to nie je ani tak o tom, že niečo vraciam komunite, samozrejme niečo vraciam komunite, ale v prvom rade riešim svoj problém, že som spravil niečo a nechcem sa o to v kuse dookola starať a som rád, keď sa to niekde zaintegruje. My keď sme sa bavili o tejto myšlienke u nás interne, tak prvá reakcia na ňu bola, že no ale čo ak nám tú extension zoberie konkurencia? Tak vravím, nič lepšie by sa nám nemohlo stať. Presne tak. Ja ešte k tým korporáciám asi poslednú vec, ktorú dneska vidím ako jeden z tých veľkých problémov, kde si ako keby naháňajú korporácie chvost, je to, že sa veľmi formalizovali niektoré procesy, hlavne čo sa týka stratégie a čo sa týka nákupu. Že ten starý, dobrý sedliacky rozum, keď si vezmeme aj vaša organizácia, vznikla tak, že tam bolo pár ľudí, ktorí točili dookola pri kávičke, že kam idete ďalej. A takisto aj v iných organizáciách sa roztrhol tými procesmi. Že dneska niekto možno, že strategicky povie, potrebujeme riešenie, ktoré rieši toto a niekto ho ide obstarávať, ale on už tam nemá ako keby tú možnosť stiahnuť tých ITčkárov alebo proste tých business analytikov, lebo proste na to není budget. Väčšinou ani čas, ani budget, ani kapacita. A tým pádom sa obstaráva veľmi formálne a formálne sa obstaráva tak, aby ten obstarávateľ bol bezpečný a on väčšinou není ITčkár, väčšinou je to proste niekto úplne s inou špecializáciou a tým pádom sa dostávame do stavu, že nikoho nenapadne, ja neviem, kúpiť si proof of concept, napríklad open sourceový, testnúť to a tak ďalej, že urobiť mikroobstarávanie predtým nejaké na analýzu a nejaký test technológie. No a toto je možno, že to, čo vytvára taký ostrov v tých korporáciách a čo zase pri tých niektorých dynamických firmách, kde nehávajú stále tých lídrov ako keby fungovať v rozhodovaní až po obstaranie, získavajú mnohé firmy veľký náskok. A dokážu vtiahnuť do seba ten potenciál, ktorý na tomto trhu vzniká. Myslím tých dynamických ITčkových firiem, ktoré sa minú veľmi dobre. Tak môžem, mňa prekvapilo to, keď si hovoril, že sú firmy, ktoré sú ochotné zaplatiť za to, aby ste urobili open sourceový produkt, ktorý potom majú k dispozícii všetci. A celkovo ma zaujímal proste, aký je biznis model firmy, ktorá robí open sourceové projekty, že kto je ochotný si zaplatiť za niečo, čo potom dostanú všetci. Tak či o tomto sa môžete trošku porozprávať?
Jasné, je to open source, môžeme kľudne. Zvyčajne to, že nejaká funkcionalita sa stane open sourceom, má dopad na trh. A čo sa môže stať, je, že zrazu sa z niečoho, čo generovalo peniaze pre trh, aj pre moju konkurenciu, aj pre mňa a tak ďalej, stane komodita, ktorá nestojí nič, lebo všetci to dajú zadarmo, lebo je to open source a tak ďalej. Vie to robiť nejaké veci, zmením trh, ale ja tým, že som to inicioval, už som na tú zmenu prichystaný. To znamená, že ja už mám vypracovaný business case, kde viem, ako ja na tomto budem zarábať a kým to konkurencia zistí, čo môže trvať rok, 2, a kým to naimplementuje, tak ja mám 2 roky náskok a už zase môžem vymýšľať niečo podobné. Toto napríklad robí Google. Google komoditizuje pre nás kľúčové hovory a správy. Pretože oni ten zisk majú úplne niekde inde. Pre nás je to korový biznis, pre nich je to nič, pre nich je to komodita. Zadarmo. Ja tiež by som v podstate potvrdil Damberové slova, že čím ďalej je to od toho core biznisu, kde vidím to, že generujem tú pridanú hodnotu pre zákazníka, tak všetko von, pretože ak to nie je tá moja super najlepšia konkurenčná výhoda, tak je to v zásade náklad. Čiže týmto vlastne umožním to, že ten náklad mi možno niekedy bude niekto aj vyvíjať a vyzerám dobre v očiach komunity, lebo som jej niečo dal a tak ďalej. Čiže podľa mňa to, kde vidím ten svoj profit a tú svoju konkurenčnú výhodu, tak to samozrejme veľa firiem nedáva von zadarmo alebo ako open source, ale akékoľvek podporné funkcie, hej, my sme releaseovali, ja neviem, SMS bránu, lebo sme ju mali na notifikácie a potrebovali sme ju redundantnú, no proste nepríde k nám zákazník, že chcem, aby si sa nám staral o servery, lebo máte super SMS bránu, tomu zákazníkovi je to úplne jedno a ja sa chcem zbaviť toho, že sa o to musím starať sám. Čiže čokoľvek, čo nie je to, čo hovorím zákazníkovi, že vyberte si nás kvôli tomuto, môžem dať von. Ja mám takú skúsenosť, že množstvo zákazníkov, keď dostanú estimáciu toho, že čo by to riešenie, čo od nás chcú, stálo, u nás je taká generická odpoveď, že 1000 mendejov väčšinou, tak, alebo tým si otestujete toho zákazníka, teda, že či je ochotný za to zaplatiť alebo nie, lebo väčšinou je to 2,5 tisíc alebo 3, ale že či aspoň sa radovo nachádzame akože tam v tej realite, tak ten zákazník väčšinou je v stave, že aha, a potom sa začneme baviť o tom, že OK, a keď zainvestuješ povedzme 2000 mendejov, tak ono to znamená, že my ti to budeme prevádzkovať ďalej za nejaké peniaze, alebo ty si to budeš prevádzkovať, ale zároveň tá pripravenosť developerov znova pokračovať bude niečo stáť, čiže to know-how sa musí udržiavať, čiže zase sú to nejaké supportné náklady. No a vtedy väčšinou prichádza na radu to, že sa snažíme nájsť ďalších 2-3 zákazníkov, ktorí by chceli rovnakú vec. A to je ten moment, kedy sa oplatí napríklad komerčne releasenúť open source. Pustiť niečo vonku, na čo sa začnú skladať traja, alebo urobiť konzorčnú zmluvu 3 firiem úplne z iného biznisu, prípadne ešte konkurenčných, to je veľký voprus, ale urobiť spoločný open source, kde vlastne nemáme priamy vzťah, alebo tí zákazníci nemajú priamy vzťah, ale majú vzťah cez niečo takéto, tak toto dáva zrazu zmysel. Druhá ukážka je, že Hani dneska prezentoval náš projekt ComSouth, ktorý financovala Európska komisia, ide o open source pre vytváranie nejakej technológie pre otvorené dáta. A Európska komisia proste zaplatila skoro 1,5 milióna eur na výrobu metodík, ktoré sú open sourceové a na výrobu softvéru s tou víziou, že tých zákazníkov bude niekoľko stoviek v Európe. A vtedy to zrazu dáva... Tak. My sme to zaplatili. Áno, ale teraz to je zrazu vidno, že kedy to dáva zmysel. No, ja by... Ja by som to možno vysvetlil troška takou kupeckou logikou. My ako náhle zákazník chce nejakú funkčnosť, ktorá je generická, ktorú vieme použiť pre iného, tak dostane oveľa lepšiu cenu. To znamená, pre neho je to funkcionalita so zľavou, za veľmi dobrú cenu. Pre nás je to, že nám niekto zaplatí kus vývoja.
kus nákladov. A je to win-win situácia. Na druhej strane napríklad máme zákazníkov, ktorí povedia, že dobre, toto vám zaplatíme, ale nechcem, aby to bol hack, chcem, aby to bolo systematické riešenie. Oni sa boja upgradeov. Lebo typicky v identity managemente to bol typické, že upgrade znamenalo kompletne reimplementáciu systému, čo bolo neskutočné. My sme to trocha zmenili, ale ľudia sa už boja a nechcú, chcú, aby to proste bolo systematické riešenie, ktorým nebudú mať v budúcnosti problémy a za to sú si ochotní aspoň trocha priplatiť. Aj za cenu, že to čiastočne môže využiť konkurencia. Ale zase pri tých produktoch, čo sa používajú open source, ona je generická, tá konkurencia z toho nebude mať až takú obrovskú výhodu, akú výhodu bude mať ten, kto to dostane ako prvý. Toto má niečo spoločné s tým, čo hovoril Juraj, s tým upstreamovaním patchu. Upstreamnúť patch môže byť jednoduché a ten upstream ti ho nemusí zobrať. Ak použiješ proces, ktorý popísal Rado teraz, tak si môžeš byť istý, že nebude to iba point hack, ale bude to v tej architektúre a o 5 rokov, keď sa bude robiť rearchitektúra, alebo keď sa bude robiť nejaký refaktor, tak nedojde k tomu rozhodnutiu, že toto bol iba hack, toto bolo pre jedného customera, ničí nám to architektúru a tento hack removneme a táto funkcionalita nie je potrebná. Ak je to tam čisté, ten open sourceový projekt nemá dôvod strácať funkcionalitu a keď im to tam nevadí, tak si to tam nechajú. Ja ešte možno k tomu dodám takú nejakú vec, ono to úplne až tak nesúvisí, ale vyzerá to tu tak, že konkurencia, že to sú ľudia, s ktorými sa pomaly zastrelíme na ulici, keď ich stretneme. Treba si uvedomiť, že napríklad moja konkurencia sú ľudia, ktorí majú ten istý cieľ. To znamená, že chcú dosiahnuť niečo, čo chcem dosiahnuť aj ja. A ono to teda málo kedy je tak, že ako konkurenti sa proste nemôžu ani pozdraviť na ulici. Je to proste skôr tak, že to sú ľudia, s ktorými si mám najviac čo povedať a keby som si mal vybrať, že či idem na pivo s náhodným zákazníkom alebo náhodným konkurentom, tak asi s tým konkurentom sa dokonca budeme aj viac baviť. Hej. Preto si antivírové firmy robia spoločné žúrky a my sa kamarátime aj s konkurenčnými firmami. Čiže ono to nie je úplne tak, že ja vlastne chcem ako keby podkopať čokoľvek, čo robí konkurencia. Ak je teraz za tým aj nejaký iný zámer ako to, že súvaha a výsledovka vyzerá pekne, tak ten môj cieľ hovorí o tom, že keď sa mojej konkurencii niečo dobre podarí, tak lepšie vyrieši ten problém, ktorý chcem aj ja vyriešiť nejakým spôsobom. Čiže ono to podľa mňa ako nie je úplne také, že na život a na smrť a chcem, aby konkurencia bola na tom čo najhoršie a my čo najlepšie. Veľmi často sa stáva, že s konkurenciou spolupracujeme, lebo chceme napríklad ten trh pozdvihnúť a niečo zlepšiť. Napríklad teraz security robíme na projekte s konkurenciou na to, aby sme vytvorili open sourceovú metodiku, ktorú budeme obidve firmy používať, budeme si v tom konkurovať, ale vieme, že bez tej metodiky proste ani jeden z nás nebude fungovať. Čiže to je tiež, že s tou konkurenciou sa dá spolupracovať, pretože si v zásade rozdelíme náklady na riešenie problému, ktorý máme obaja. A keď to nevidíme ako nejakú konkurenčnú výhodu, ktorá nás ako oddeluje od ostatných, tak je to rozumná vec, hej, že tak ale ako toto tranzitívne funguje podľa mňa aj na zákazníkov, hej, napríklad v Čechách T-Mobile a O2 strašne konkurujú, si konkurujú, ale na druhej strane budujú spoločnú sieť, hej, čiže ono je, hej, že oni sa tiež tie firmy na to pozerajú tak, že OK, keď máme náklady, ktoré mňa stoja X a jeho stoja tiež X, a keď sa budeme na nich podieľať spolu, tak nás budú stať 1,5 krát X a nie 2X, tak dá sa na to pozrieť aj takto. Áno, ako povedal Ďuro, každá komerčná firma je vytvorená za účelom zisku. To znamená, že ak to ušetrí náklady a zvýši zisk, tak sa kľudne môže konkurencia spojiť. Na druhej strane, ak my by sme urobili to, čo ide urobiť Ďuro so svojou konkurenciou,
tak máme na krku regulátora, ktorý nás obviní z duopolu, triopolu, štvoropolu. Čiže to, čo som tým chcel povedať, je, že náš biznis je dosť regulovaný a práve táto regulácia veľmi veľa veciam bráni. Dobre, ja by som to možno prerušil, lebo máme čas, tak možno ešte na jednu otázku z publika. Takže, kto bol prvý? Ja tam vybehnem. Ahojte, máme jednu otázku z internetu dokonca. Aký máte názor na open source na desktope, čiže Linux ako desktop OS alebo nejaký ďalší desktopový software a či napríklad Orange používa takto niečo? Môj osobný nekorporátny názor fully supportujem. Veľmi dlho som mal Linux ako desktop. Je pravda, že som trošku spohodlnil, takže som prešiel k inému ovocnému dodávateľovi. Čo sa týka Orangeu, Orange na desktope zatiaľ preferuje niečo iné ako open source. Dokonca sa jedná o image, ktoré sú customizované priamo z grupy, pretože podporujú nejaké lokálne softvery. Ale nájdu sa tam ľudia, ktorí majú ten Linux ako desktop, väčšinou sú teda samozrejme ITčkári a ľudia z prevádzky, ale tým, že že náš cieľ je virtualizovať desktop, tak ja si myslím, že časom sa k tomu Linuxu na desktope opäť dostaneme alebo opäť vrátime. Ja by som možno k tomu dodal, že je veľmi veľa aj veľkých firiem, ktoré dávajú ako defaultný desktopový systém Linux. Jednou z veľmi známych je Google. Tam v podstate ktokoľvek, kto chce mať čokoľvek iné ako Linux, tak si to musí nejakým spôsobom obhájiť na firemnom notebooku. A myslím, že Red Hat je samozrejme ďalšia taká firma. A je to supportované napríklad aj v IBM-ke, čo viem, čiže je to podľa mňa rozšírenejšie, ako by sa zdalo, ale samozrejme naša policy je taká, že nech si každý používa na desktope, čo chce, ale potom to je aj ich problém, nielen ich feature. Áno, a toto som videl u veľkých firiem, ktoré sú engineeringové, tak zvyčajne ten biznis si uvedomuje, že pokiaľ ja budem zväzovať môjmu zamestnancovi ruky v tom, aký software, aký desktop používa a nebude mu to prirodzené, tak ide to proti mne. Na druhej strane mám tie IT kosty supportovať end desktopov. To znamená, že videl som také riešenia, že IT supportuje, poviem, Windows a Mac, ale môžeš mať čokoľvek, pokiaľ splníš to, že musíš mať full device encryption a nebudeš otravovať caseami, lebo máš self-support. No naša interná politika je rovnaká ako u Juraja, takže kto chce, čo chce. Hlavne, aby s tým neotravovali adminov a podobne. Takže tí, ktorí si vedia uhrať svoj desktop, tak majú čo chcú a musím povedať, že medzi developermi je to možno, že tretina Linux a ďalšie nejaké jablkové a zbytok je asi ten konvenčný, čo tu je zabehnutý. U nás je to opačne, u nás je zo pár Windowsákov, väčšinou sú to projekťáci, ktorí chcú alebo musia mať MS Project. Veľká väčšina je Mac alebo Linux a mali sme špeciálne prípady, nechcem povedať úchylákov, ktorí mali aj FreeBSD a OpenSolaris na desktope a akože v pohode, keď im to funguje. Mne takže centrálne nariadený operačný systém príde, ako keď kedysi firmy vo veľkom rozdávali BlackBerry a okrem tých 10%, ktorým sa tie BlackBerry páčili, tak všetci ostatní na to nadávali, tak zistili, že vlastne tí
a ľudia tie BlackBerry telefóny vlastne vôbec nepoužívali, každý si kúpil iPhone a proste kašľali na celú korporátnu politiku. Čiže potom vlastne ako keby došlo k tomu, že iba zlegalizovali status quo, no, tak my sme si teda celé toto cvičenie odpustili a ľudia si robia, čo chcú od začiatku. Dobre, došiel nám čas, sme vyčerpali, publikum zjavne nie, vidím, že by ste túto diskusiu mohli sledovať ešte dobre 2 hodiny aspoň, ale bohužiaľ nemáme čas, možno zase budúci rok. Každopádne vám ďakujem za otázky, ďakujem aj diskutujúcim. A